Občianske združenie Močarany pripravilo pre občanov v tejto časti mesta vianočné stretnutie pri príležitosti rozsvietenia stromčeka na ulici Andreja Šándora. V pamätnej izbe Gorazda Zvonického sa už 2 týždne predtým stretávali deti i dospelí, aby pripravili svoj program. Malí školáci vystúpili s vianočnými básničkami, vinšovačkami i koledami. Aj dospelí si vybrali najkrajšie koledy, ktoré všetkých spájajú. Zastúpenie mali všetky vierovyznania a to bol možno aj dôvod bohatej účasti. Tí starší si zaspomínali na vianočné tradície v Močaranoch. Prítomný bol aj novozvolený poslanec pre tento obvod Vladimír Kostovčík. Za dobrú spoluprácu v uplynulom roku všetkým poďakovala predsedníčka občianskeho združenia Močarany Anna Kostovčíková. Cirkevná materská škola blahoslaveného biskupa Vasiľa Hopku so sídlom na Švermovej ulici pripravila predvianočnú jasličkovú pobožnosť. Už tradične sa koná v bazilike Minor pri kláštore redemptoristov. Deti aj učiteľky tejto cirkevnej materskej školy sa na najkrajšie sviatky v roku pripravovali v predstihu už niekoľko týždňov, aby svojim rodičom a starým rodičom, ale aj prítomným veriacim, predstavili najkrajšiu a hlavnú tému sviatkov – narodenie Ježiška. Pastieri, Mária, Traja králi, ale aj Betlehemská hviezda boli súčasťou vystúpenia všetkých detí od tých najmenších až po predškolákov. Prítomný bol aj duchovný správca Rastislav Varga, ktorý vo svojom duchovnom slove vystvihol zmysel rodiny a detí, najmä počas vianočných sviatkov.